Ahojte, moje meno je Katarína, som veterinárna lekárka a vítam vás tu na YouTube Dogvetu u nového videa. Dnes naviažem na tému z minula, kedy sme sa rozprávali o tom, čo zvážiť, keď si chceme kúpiť psíka, a dnes sa budeme rozprávať o tom, či si vybrať psa s papiermi alebo bez papierov a čo to vlastne tie papiere sú. Tak poďme na to. PP je skrátka pre preukaz pôvodu a je to vlastne rodokmeň alebo tzv. Rodný list vášho psa. Tento rodný list vyzerá následovne a nájdeme tam údaje o vašom psovi, to znamená jeho oficiálne meno. Každé šteniatko, ak je z chodnej stanice, má totiž meno zložené z dvoch častí. Jedna tá časť, môžeme to volať priezvisko, je názov chovnej stanice a tá prvá časť, ktorú môžeme nazývať krstné meno, je meno toho psa, ktoré je oficiálne a zanesené v dokumentoch. Toto meno sa tvorí podľa toho, koľký vrch danej chovnej stanice to je. To znamená, že ak je to prvý vrch, tak majú všetky šteniatka meno na A. To znamená, že ak by som mala ja chovnú stanicu, ktorá by sa nazývala, povedzme, najlepšia kólia, tak moje prvé šteniatka by sa volali trebárs Amanda najlepšia kólia a toto je to oficiálne meno, ktoré je zanesené do preukazu pôvodu. Nemusíte toho psa nazývať týmto menom, jedná sa akorát o meno, ktoré je uvedené v tom tzv. Rodnom liste. Potom je tam samozrejme napísané, aké je to plemeno, aké má nejaké typické znaky ako sfarbenie. Sú tam údaje o chovnej stanice, z ktorej pochádza, ako registračné číslo, názov chovnej stanice aj kontaktná osoba z danej stanice. A čo je najdôležitejšie, tak preukaz pôvodu má v sebe informácie o predkoch vašeho psa. A títo predkovia sa tam datujú až do posledných 4 generácií. Takže tam nájdeme otca a mamu, starých rodičov, prastarých rodičov a praprastarých rodičov. V niektorých prípadoch sa môže jednať o menší počet generácií, môžu to byť uvedené 3, ak je to trebárs nejaké novšie plemeno, ale štandardne tam nájdeme údaje až o 4 predchádzajúcich generáciách a bývajú doplnené aj trebárs s výsledkami zdravotných skúšok. Tieto papiere sú vydávané vždy pod oficiálnou hlavičkou nejakej organizácie, ktorá má na starosti chovné stanice. Obecne na nejakej medzinárodnej úrovni to zastrešuje organizácia FCI, o ktorej určite každý psíčkar počul, lebo FCI napríklad aj definuje tzv. Skupiny plemien, ako napríklad pastierské plemená, jazvečíky a ďalšie, ktorých je až 10 okruhov. A FCI je názov Federálnej kinologickej organizácie, keby sme sa pozreli na originálny názov, tak je to Federation Kinologic International, ktorá zahŕňa až 468 plemien, ktoré sú rozdelené do nejakých 10 kategórií, má sídlo v Belgicku a je s nami už vyše 100 rokov. FCI ale nemôže dohliadnúť úplne na všetko a preto v každej členskej krajine, ktorá spadá pod FCI, kam spadá aj Česká republika, je nominovaná nejaká organizácia, aby to lokálne riešila. A u nás v Česku je to Česko-Moravská kinologická únia a preto nájdeme na preukaze pôvodu aj pečiatku tejto organizácie a je tam aj ochranná známka. Toto všetko si treba skontrolovať, aby ste si boli istí, že ten preukaz pôvodu je naozaj originálny a nie je sfalšovaný. Čo ešte môžete urobiť, keď zvažujete to, že si kúpite psíka z nejakej chovnej stanici a nie ste si istí, či tá chovná stanica je naozaj registrovanou chovnou stanicou, pretože v tejto oblasti je hrozne veľa podvodov, tak môžete ísť na stránky FCI, zadať názov chovnej stanice a pokiaľ vám tam v tomto registri vyskočí, znamená to, že je naozaj oficiálne registrovaná. Do popisku tohto videa vám dávam aj priamo link, aby ste si to mohli vyskúšať. Aby chovná stanica mohla šteniatkám vystaviť preukaz pôvodu, tak musí spĺňať nasledujúce body. Za prvé, tá chovná stanica musí byť registrovaná. Za druhé, fenka aj pes, ktorí sú spolu spárení a ktorí spolu majú šteniatka, musia byť uchovnení. A za tretie, ten vrch musí byť nahlásený dopredu. Nemôže sa jednať o nejakú nehodu. Čo nie je preukaz pôvodu? Prečo je dôležité si toto povedať? Pokiaľ si kupujete psa prvýkrát a ste neskúsený chovateľ, tak veľmi ľahko sa môže stať, že naletíte nejakému podvodu.
Týchto podvodov sa dopúšťajú množitelia psov. A kto sú tí množitelia? Sú to ľudia, ktorí množia šteniatá za účelom zisku a tieto šteniatá sú častokrát z veľmi zlých podmienok. Za moju kariéru, kedy som bola ako dobrovoľníčka v útulku, tak som častokrát videla zanedbané psy zavreté v bedničkách od jablok, aby sa ich tam zmestilo čo najviac a produkovali čo najviac šteniatok. Tieto psy majú nedostatočnú socializáciu, sú častokrát zavreté niekde v pivnici, v sklepe alebo v úzkých priestoroch s minimálnym kontaktom s človekom a majú šteniatá toľkokrát, koľko im to ich biológia dovolí. Teda to býva spravidla 2-krát do roka. Títo množitelia teda sa snažia mať čo najviac šteniatok a čo najrýchlejšie ich umiestniť do nových rodín, aby zarobili. Veľakrát pária spolu geneticky príbuzné psy, ako napríklad brat a sestra, kedy vznikajú rôzne závažné genetické choroby. Tým, že na tieto chovy nikto nedáva pozor a tie psy nemusia prejsť žiadnymi exteriérovými, teda vzhľadovými alebo zdravotnými či povahovými previerkami, tak sa prenášajú rôzne ochorenia a vy si síce kúpite šteniatko za nižšiu cenu, ktorá môže byť pre vás lákavá, ale za toho veterinára v konečnom dôsledku zaplatíte oveľa viac a ani si nemôžete byť istí, že máte naozaj to plemeno, čo chcete, pretože neviete, kto je naozaj matka a otec. Ale to najhoršie je teda, že tie psy sú nedostatočne socializované, teda môžu mať rôzne povahové vady, bať sa veľa veciam, nedôverovať ľudí, môže to priestať až do agresie, alebo teda môžu mať závažné genetické ochorenia, ktoré častokrát ani nie je možné vyliečiť. Tým, že si šteniatko od takéhoto množiteľa zoberiete, tak to šteniatko nezachránite, ale finančne podporíte toho množiteľa, aby pokračoval v tomto jeho biznis modele aj naďalej. Títo množitelia veľakrát vydávajú inzeráty, v ktorých píšu, že šteniatko nedostalo papiere kvôli tomu, že bolo príliš malé, že malo nejakú vadu v sfarbení, alebo že sa im proste nechcelo registrovať vrch. Či niekedy vydávajú za preukaz pôvodu dokument, ktorý preukazom pôvodu nie je. Preto sa pozrieme na to, čo nie je preukaz pôvodu. Preukaz pôvodu nie je očkovací preukaz. Očkovací preukaz môže mať viacero vizuálov, ale je to vlastne knižka, kde je pečiatka o tom, že psík bol očkovaný, očervený, slúži to k zaznamenávaniu veterinárnej starostlivosti. Preukaz pôvodu nie je ani zvierací pas, tzv. Pet Pass. To je táto modrá knižka, ktorá zase slúži k tomu, aby tam boli zanesené informácie o čipe a informácie o zdravotnej veterinárnej starostlivosti toho psíka. Preukaz pôvodu nie je ani kúpna zmluva. Kúpna zmluva je akurát nejaká forma zmluvy, ktorú medzi sebou uzatvárate a toto množitelia ani neponúkajú. Kúpnu zmluvu mávate najčastejšie naozaj len keď kupujete psíka z chovnej stanice, kde napríklad aj chovateľ veľakrát uvádza to, že pokiaľ z nejakého dôvodu toho psíka už nebudete môcť v budúcnosti vlastniť, tak si vyhradzuje právo toho psíka odkúpiť ako prvý, aby sa ten pes zasa dostal do dobrých rúk, pretože chovateľovi, ktorý má registrovanú chovnú stanicu, na tých šteniatkách naozaj záleží. Čím nehovorím, že sa nemôže stať, že má niekto šteniatka bez papierov a že mu na nich záleží, ale keď sa na to pozrieme naozaj z nejakého vrchného pohľadu a pozrieme sa na štatistiky, tak zvieratka, ktoré sú bez preukazu pôvodu, bývajú naozaj z veľmi zlých podmienok a častokrát naozaj len pre zisk. Preukaz pôvodu teda musí mať na sebe nejakú tú ochrannú známku alebo pečiatku organizácie, ktorá ju vydáva a tú chovnú stanicu musíte nájsť v tom FCI zozname, kde máte link nižšie. Pokiaľ ten preukaz pôvodu vyzerá diametrálne odlišne ako tento, tak sa jedná o falošný preukaz pôvodu. Pokiaľ si chcete byť 100% istí, tak vám tu nechávam druhý link a pokiaľ má chovná stanica šteniatka, tak môžete napísať priamo osobe, ktorá zodpovedá za dané plemená a spýtať sa jej, či je tento vrch nahlásený, kde vám potom môže táto osoba poradiť, že je naozaj všetko v poriadku. Preukaz pôvodu dostáva každé šteniatko, ktoré v danom vrhu je, nehľadiac na to, ako vyzerá, nevyzerá. Keby sa aj to šteniatko narodilo bez jednej nohy, aj tak dostane preukaz pôvodu, pretože je to nejaký rodný list, ktorý deklaruje, že to šteniatko pochádza z tohto konkrétneho vrhu, od tejto matky a tohto otca a s touto rodinnou históriou. Potom je tu ale druhá vec a to je samotné uchovnenie. A nie každý psík, ktorý má preukaz pôvodu, môže byť uchovnený a môže mať šteniatka.
Prečo tomu tak je? Je to ochrana, aby do toho chovu boli vpúšťaní iba tí jedinci, ktorí sú zdraví a ktorí spĺňajú nejaký plemenný štandard. Pokiaľ chce fena alebo pes mať šteniatka, tak musí prejsť niečím, čo sa odborne nazýva bonitačná skúška a tá pozostáva z 3 častí. Prvá tá časť je nejaká exteriérová, kedy je zhodnotené to, ako ten pes vyzerá, či práve nemá nejakú farebnú alebo inú odchýlku. Druhá časť, tak tá je tá zdravotná, kedy sa robia zdravotné testy, ktoré sú zamerané na to konkrétne plemeno. Nemecké ovčaky trpia veľmi často na dyspláziu klbov, čo je zdravotný problém, ktorý je na zadných nohách na klbov, kedy ten pes môže byť až tak chorý, že nedokáže normálne chodiť a normálne sa pohybovať. Je to veľmi bolestivé a preto predtým, než je tento pes spustený do chovu, tak sa urobí rentgen. Urobí sa na to špeciálne vyšetrenie, aby sa zistilo, či ten pes nenesie v sebe gén, ktorý by túto dyspláziu spúšťal. A rovnako sa to robí aj u nich plemen. Napríklad veľmi často majú border collie vo farbe Blue Merle gén na slepotu, alebo teda na problémy so zrakom. A preto u borderských collie sa zase skúma, či majú zrak v poriadku a či tiež nenesú nejaké ochorenie, ktoré by mohli preniesť na svoje potomky. Rovnako môže byť pes vylúčený alebo teda nepripustený do chovu, ak trpí kryptorchizmom, to znamená, že mu nezostúpili obidva alebo jeden semenník. Toto je geneticky prenosné, takže ako náhle si toho niekto všimne pri tej zdravotnej previerke, tak pes je vyradený z chovu. Je rovnako vyradený z chovu, ak má nejaký predkus alebo podkus, pretože to je tiež geneticky prenosný problém. Takže naozaj pri tej zdravotnej skúške sa všetci dotyční snažia o to, aby tie šteniatka boli zdravé a aby sa minimalizovalo riziko nejakých prenosne dedičných chorôb. A potom tá tretia oblasť, to je povaha, kedy tu už záleží na plemene. Napríklad polovnícke plemená majú rôzne skúšky polovníckych vloh, aby sa zabezpečilo, že aj temperament sedí. Takže to, že šteniatko má preukaz pôvodu, neznamená, že potom v budúcnu bude uchovnené, na to je ešte špeciálna previerka. Týmto pádom si už môžete všimnúť, že čo sa týka tých oficiálnych chovov, kde sú čistokrvné plemená, tak sa všetci snažia, aby tí psi boli zdraví, aby vyzerali tak, ako káže to plemeno, aby mali aj vhodné povahové vlastnosti. Kedy dostanete preukaz pôvodu psa? Štandardne to trvá 4 až 8 týždňov, niekedy to môže byť 6 až 12, záleží, ako je Česko-Moravská kynologická únia vyťažená, pretože ona vydáva tie preukazy pôvodu a sú to naozaj papiere, ktoré fyzicky dostanete. Ako náhle sa tie šteniatka narodia, tak chovateľ musí požiadať o preukazy pôvodu a toto spracovanie nejakú dobu trvá. Môže sa teda stať, že si berete šteniatko a ešte nemá preukaz pôvodu fyzicky u chovateľa. V tom prípade, ale pokiaľ požiadate o kópiu žiadosti o preukaz pôvodu, tak vám ju chovateľ dá a rovnako, pokiaľ si napíšete na ČMKU, či tento chov je teraz registrovaný s tým, že má nejaký vrch, tak vám odpovedia áno, tak si to môžete ešte takto overiť. Ale v prípade, že tá chovná stanica je registrovaná a nájdete ju v tom FCI zozname a tým, že vám chovateľ ukáže rodokmene otca, teda matky, po prípade aj otca, ak je vlastníkom obidvoch rodičov, pretože môže sa stať, že samozrejme nevlastní aj matku, aj otca, že otec niekade inokade, ale pokiaľ vám ochotný teda ukázať tieto dokumenty, komunikuje s vami, má po prípade aj dobré hodnotenia na internete, tak sa nemusíte ničoho báť. Aké sú najčastejšie klamstvá množiteľov? Tak, veľmi časté klamstvo je: preukaz pôvodu je len papier, ktorý nepotrebujete. Nie je tomu tak. Preukaz pôvodu potrebujete, pokiaľ si kúpujete dané plemeno, pretože to znamená, že ten pes bude zdravý, že nemá genetické choroby, respektíve toto riziko je znížené na minimum. A viete, že nedošlo k príbuzenskému kríženiu, teda že tie šteniatka nie sú napríklad od brata so sestrou, pretože kdokoľvek vám môže tvrdiť, že je to čistokrvný pes a že tie šteniatka sú naozaj zlatý retriever, ale vy neviete, či proste tá fena zlatého retrievera sa neskrížila so susedovým jazvečíkom. Takže preukaz pôvodu je veľmi dôležitý, ak kúpujete konkrétne plemeno, pretože vám garantuje zdravie toho psa a garantuje, že to je to plemeno, ktoré si naozaj kupujete. Áno, psi s papiermi sú drahší ako psi bez papierov, ale zase tie náklady na veterinára, ktoré by ste dali za toho psa, ktorý nemusí byť zdravotne v poriadku, sú strašne veľké. Môžeme sa na to kľudne pozrieť aj konkrétne. Tak, s papiermi sa pohybuje cena za psa zhruba od 17 do 30 tisíc českých korún, tu záleží od plemena. A bez papierov sa, keď otvoríme bazoš, pohybujú ceny okolo nejakých 14 tisíc až 17 tisíc. Takže áno, je tu nejaký rozdiel v tom prvotnom náklade,
ale rozhodne si nekupujte psíka bez papierov, pretože toľko vecí, ktoré sa môžu zvrtnúť zlým smerom, tak to nechcete riskovať, pretože ten pes je záväzok na 15 rokov a nechcete proste riešiť jednu operáciu za druhou, alebo proste riešiť to, že ten pes hnačkuje a neviete sa tohto problému zbaviť, alebo že ten psík všetkého bojí, či proste má nejaký kožný zánet, ktorý je nepríjemný a na ktorý musí celý život brať drahé lieky. Papiere len zbytočne predražujú cenu psa. Nie je tomu tak. Pokiaľ máte malý rozpočet na psa, čo sa môže stať, tak v prvom rade zvážte, či toho psa finančne utiahnete, čo sa týka starostlivosti. A ak áno, iba proste je pre vás tých 17 až 30 tisíc korún hrozne veľa, ako ten prvotný náklad, tak choďte do útulku, kde môžete nájsť krížence rôznych veľkostí, rôznych plemien, alebo tam môžete nájsť možno aj nejakého kríženca, čo vyzerá ako váš vysnívaný zlatý retriever. Jednak urobíte dobrú vec a jednak aj krížence sú odolnejšie voči tým geneticky prenosným chorobám, takže budete mať aj zdravšieho psíka, ako keby ste kupovali psa bez papierov. Ďalší mýtus: rodičia majú papier, len sme ho nevybavili. Áno, môže sa to stať, môže mať psov bez papierov aj chovná stanica, ktorá je registrovaná, ale dobrý chovateľ by to nemal urobiť a už v tomto bode hrozí zase to riziko, že to plemeno nie je to plemeno, ktoré by malo byť, že sa spáril brat so sestrou, že tam budú nejaké zdravotné problémy, treba problém s klbami, slepota, kožné problémy, pretože nie sú hotové zdravotné testy. A to, že vám niekto tvrdí, že toto je mama a toto je otec, to absolútne nič neznamená, keď to nie je opečiatkované na papiere. Mýtus: nepotrebujem papiere ako majiteľ, ak nechcem chodiť na výstavy. Nie je tomu tak. Pokiaľ chcete konkrétne plemeno, potrebujete preukaz pôvodu, aby ste vedeli, že pes je zdravý a že je toto plemeno, ktoré si kupujete. Nemusíte chodiť na výstavy, ak máte psa s papiermi. A takisto nemusíte toho psa ani uchovňovať a mať chovateľskú stanicu. Nie je ani pravda, že to šteniatko nemá papier kvôli tomu, že má nejakú vadu. Aj keby malo vadu z kusu, a ako som si vravili, aj keby malo iba 3 nohy, preukaz pôvodu dostane, lebo je to rodný list. Na čo kúpovať drahého psa, keď ten pes bez papierov je rovnaký? Nie je. Nevieme tu nič o histórii toho psa a nevieme, akými chorobami v budúcnosti môže trpieť. Psy bez papierov sú zdravšie, lebo nie sú prešľachtené. To je mýtus. Psi s papierami práve prechádzajú rôznymi zdravotnými skúškami, aby ten zdravotný stav v rámci toho oného plemena bol čo najlepší. Samozrejme, každé plemeno má nejakú predispozíciu k nejakým problémom. A teda tie nemecké ovčeky trpia na kĺby, jazvečeky trpia na platničky, kolie trpia na oči a na problém so slepotou. Ale to je daň, ktorú musíte zaplatiť, pokiaľ chcete konkrétne plemeno. Pokiaľ chcete naozaj zdravého psa, ktorý není prešľachtený a ktorý je geneticky čo najviac odolný, tak siahnete po krížencovi. Pokiaľ chcete konkrétne plemeno, musíte tam rátať s nejakými takýmito plemennými špecifikami, ale to, že je to z registrovaného chovu s preukazom pôvodu, znamená, že ten psík bude s veľkou pravdepodobnosťou zdravotne v poriadku. U psov s papiermi sa všetci zúčastnení ľudia snažia o to, aby tie šteniatka boli zdravé a v poriadku. Na čo si dať pozor pri kúpe psa? Určite si dajte pozor už na to, ako s vami chovateľ komunikuje od prvého momentu. Chovateľ by mal byť ochotný vám ukázať veškerú dokumentáciu, ukázať matku šteniatok, umožniť vám návštevu tých šteniatok a taktiež šteniatka by sa nemali báť, mali by byť čisté, čulé, aktívne a mali by byť v čistom a láskyplnom prostredí. Pretože to, čo zažijú v tých prvých častných chvíľach a prvých týždňoch života, si zapamätajú a vy chcete, aby ste mali vyrovnaného a šťastného psa. Rovnako dobrý chovateľ s vami aj spíše kúpnu zmluvu. A pokiaľ by sa náhodou aj stalo, že nejaké šteniatko má nejakú vadu, napríklad, že má podkus alebo predkus, alebo má nejakú netypickú farbu, tak dobrý chovateľ vás na toto upozorní a trebárs vám poskytne aj nižšiu cenu na toto atypické šteniatko. Nezabudnite ale, že všetky šteniatka z registrovaného vrhu dostanú preukaz pôvodu a že preukaz pôvodu nie je očkovací preukaz, nie je to pet pass, rovnako to nie je kúpna zmluva, je to špeciálny certifikát, tzv. Rodný list, kde sú teda údaje o psovi, ten pes je čipovaný, aby bolo jasné, že sa jedná o toto konkrétne šteniatko a je tam aj pečiatka, alebo teda nálepka ČMKU, ktorá v Českej republike tieto preukazy pôvodu vydáva.
Tento preukaz pôvodu vám buď môže dať už chovateľ s očkovacím preukazom a skupnou zmluvou, ako si to šteniatko kupujete, alebo v niektorých prípadoch vám môže byť doručený až neskôr, ale vtedy vám chovateľ dá aspoň kópiu žiadosti o preukaz pôvodu, plus si to na následujúcich linkoch v popisku tohto videa môžete overiť, že sa jedná o registrovanú chovnú stanicu a môžete sa potom tak tešiť na svoje šteniatko bez toho, aby ste mali strach, že niečo dopadne nesprávne. Budem vám veľmi držať palce s výberom vašeho nového psieho parťáka a pokiaľ máte akúkoľvek otázku, tak neváhajte napísať do komentáru a ja vám ju rada vysvetlím. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, budem rada za like, odber alebo komentár, vďaka čomu YouTube algoritmus toto video ponúkne ďalším psíčkarom a pomôže s výberom psa aj im. Pokiaľ chcete viac videí, tak pozrite na herohero.co/dogvet, kde nájdete YouTubeové videá v predpremiére a nájdete tam 2-krát do mesiaca unikátne videá, ktoré na YouTube ani zverejňované nebudú. Ja sa na vás budem tešiť zase na budúce. Majte sa pekne. Ahoj!